Mhm. Tak už sme asi live. Krásny deň vám prajeme. Srdečne vás vítame s Deniskou Kochovou, certifikovanou konzultantkou One Brain metódy. Deniska, vitaj. Veľmi sa teším, že si dneska mojou hostkou. Táto téma ma veľmi zaujíma, pretože psychológia bola bol predmet, ktorý ma zaujímal vlastne odjak živa. Už ako mala som si čítala knižky, tak som zvedavá, že čo nám všetko povieš. A dneska sa budeme rozprávať vlastne o vplyve stresu, takže to je téma, myslím si, v tejto dobe určite pre každého. Deniska, vitaj. Povedz nám niečo o sebe, povedz nám svoj príbeh, čo ťa priviedlo k tejto metóde. Ďakujem veľmi pekne, Zuzka, za túto možnosť, že môžem metódu trošku takto odprezentovať. Robím to veľmi rada, pretože keď metódu spoznáme a zistíme, čo všetko môžeme v svojom živote riešiť, môžeme byť z toho celkom nadšení, pretože môžeme riešiť veľmi efektívne a jemne. Takže ako som sa k metóde vlastne dostala? Samozrejme cez svoje vlastné problémy, ktoré som potrebovala riešiť, boli to problémy psychické a hľadala som nejaký spôsob. A život to tak chcel, že som dostala tip na túto metódu. Vtedy som bola ešte učiteľkou, mám odučených 13 rokov, tiež to s metódou hodne súvisí. Takže šla som riešiť vlastné problémy a veľmi rýchlo som zistila, že toto je presne to, čo potrebujem. Že je to to, kde riešim svoje problémy veľmi efektívne, veľmi hlboko, zároveň s veľmi silným pochopením, ako som k tým problémom vôbec prišla. A toto ma veľmi baví, vedieť, čo sa so mnou deje, vedieť, prečo sa to deje a zároveň sa z toho vedieť veľmi rýchlo zbaviť doslova až na fyzickej úrovni, pretože metóda ide hĺbšie, ako je myslenie alebo ako je fyzické telo. Takže metódu osobne poznám 25 rokov, keď som sa s ňou prvýkrát stretla a začala som svoje problémy riešiť a zistila som, že keď riešim jeden problém, že to zoberie aj problém iný. Jeden z veľmi krásnych zážitkov bol, keď som po odblokovaní vyšla z miestnosti von a zistila som, že vidím lepšie farby, že červená bola viac červená, žltá bola viac žltá. Vtedy som tomu vôbec nerozumela a na ďalšej konzultácii mi moja konzultantka vysvetlila, áno, dovoluješ sama sebe vnímať svet vo väčšej kráse. Tým, že ja som si dovolila viac vidieť, čo sa deje, tak som dokázala viac vidieť aj to, čo je vo svete krajšie. Potom som trošku s metódou pracovať prestala, keď sa mi narodilo druhé dieťa a malo alergiu na vodu. On sa vyhádzal, dostal fľaky, ako náhle bol v kontakte s vodou. Mal asi 7 mesiacov, riešili sme to rôznymi inými spôsobmi, tak som si povedala, dobre, ideme to odblokovať. Bol to polhodinový proces, dostali sme sa do prenatálneho obdobia pred pôrodom a 3 dní po odblokovaní bolo po probléme. Tak som si vtedy povedala, že áno, idem do toho, že to stojí za to. Trošku som si myslela možno, že je to jednoduchšie, keďže bola vec vybavená za pol hodiny. Hej, ušetrili sme si mnoho rôznych komplikácií a rôznych návštev rôznych ľudí. Nebolo to až také jednoduché, ale nakoniec som aj tak dospela pri spoznaní metódy k tomu, že ten princíp je naozaj jednoduchý a môže sa k takémuto riešeniu dopracovať každý človek, keď sa tomu len trošku venuje a v podstate, keď pochopí, čo vlastne je stres. Takže pred 10 rokmi, trošku viac ako 10, som začala metódu študovať. Môj druhý syn mal 1,5 roka a bola to nádherná kombinácia, pretože videla som, že keď ja študujem metódu a zároveň popri tom pracujem na sebe, pretože metóda je od začiatku zameraná na praktický výcvik, my tam navzájom odblokúvame sami seba, tak som zistila, že veľmi prirodzene sa mení moje dieťa v rámci určitého reagovania a nastavovania v súvislosti s tým, ako ja riešim svoje vlastné vnútorné presvedčenia, ktoré mi nepasujú, ktoré ma obmedzujú, svoje vnútorné programy. A to už je takáto genetická väzba. Takže venujem sa tomu intenzívne už vyše 10 rokov. Spomenula by som autorov metódy, ktorá vznikla zhruba pred 50 rokmi v Amerike. Je to Gordon Stokes, Daniel Whiteside a Candace Kellevej. Títo traja ľudia sa dali dohromady a dali dohromady všetko ich svoje vedomosti a vytvorili niečo úplne úžasné. Pretože čo je vlastne stres?
My možno máme pocit, bežne ľudia, že stres je to, keď sme veľmi nervózni, alebo veľmi sme preťažení, alebo nás veľmi niečo trápi. To je všetko pravda. Ale nie sme naučení vnímať veci tak, že stres je už akýkoľvek nepríjemný pocit, že ja niekde idem a sa bojím. Alebo niekde idem a cítim sa nepríjemne. Mám obavy z toho, čo sa stane. Alebo sa cítim neisto. Alebo sa cítim nejako nepohodlne. Hej? Čiže nie sme celkom zvyknutí v spoločnosti vnímať akýkoľvek nepríjemný pocit ako stres a najmä nie sme zvyknutí sa svojimi pocitmi a emóciami nejako prednostne zaoberať. Máme pocit, že to je niečo nepodstatné. Dnes je to už samozrejme o mnoho lepšie a emócie vychádzajú na povrch ako veľmi dôležitá zložka a vlastne ako energia, ktorá spôsobuje ten zásadný pohyb v nás a ovplyvňuje naše myšlienky. Ale k tomu sa ešte dostanem. Takže metóda vychádza z toho, ako funguje mozog v strese. Táto časť je oblasť vedomého asociačného myslenia, kde sú prepojené obidve hemisféry. Je to predný mozog, ktorý majú ľudia najvyvinutejší zo všetkých živých tvorov. A vlastne my, keď sme v pohode a obe hemisféry spolupracujú, my touto našou múdrou hlavou a týmto múdrym čelom si dokážeme v každej situácii skôr či neskôr poradiť. A dovolím si tvrdiť, že je to pravda. Niekto možno trošku menej, niekto dôkladnejšie, niekto dokonalejšie, ale nejakým spôsobom si dokážeme poradiť vždy, pretože príroda nás predsa vybavila takým spôsobom, aby sme si poradiť mohli. A toto sa mi zdá hodne logické, že sme na to takto nastavení. Ale čo sa deje, keď sme v strese? Priorita mozgu nie je myslenie, ale registrovanie, či neprídeme do nejakého pocitu ohrozenia. A pocit ohrozenia nie je len to, že v minulosti na nás útočil mamut, alebo teraz nás ide zbiť nejaký chlapec od susedov, ale pocit ohrozenia je aj to, keď sa cítime blbo. Hej, idem na skúšku, som v strese, môj mozog už sa dostáva do režimu ohrozenia. To znamená, že predná časť mozgu sa odkrvuje, krv ide do zadného mozgu a veľmi ľahko sa vtedy dostaneme do automatu, do automatického správania a prestávame mať sami seba pod kontrolou. V strese totiž sa prioritne redukuje myslenie a vypína sa imunita, preto v strese môžeme veľmi rýchlo, zrazu nečakane ochorieť. Nie je to len tak zrazu z ničoho nič. A vlastne náš mozog je nastavený na režim bojuj alebo utekaj. A bojovať neznamená len niekoho zmlátiť, bojovať znamená aj niekoho slovne napadnúť. Utekať neznamená len odísť z toho miesta, zutekať, ale znamená to aj vypnúť sa, jednoducho vypnúť svoje vnímanie a ostať ľahostajný. Psychológia to nazýva aj slovom, že zamrznúť. Jednoducho sme odpojení. To je vlastne náš útek od danej situácie, pretože mozog vyhodnotil, že nič lepšie teraz nemôžeme urobiť. Čiže myslím si, že nie je celkom v povedomí dostatočne u ľudí uvedomené, čo s nami robí mozog v takýchto situáciách. A takisto si celkom neuvedomujeme, pretože nás k tomu nikto neviedol, že spúšťačom stresu sú emócie, respektíve rôzne okolnosti, ktoré my vnímame. Čiže stačí, že vidíme osobu, ktorá sa podobá na niekoho, kto nám niekedy ublížil emocionálne alebo fyzicky. Stačí, že zacítime pach napríklad dymu a máme vo vnútri z nejakého dôvodu strach z požiaru. Stačí, že počujeme hukačku sanitky. Čiže stačí, že zachytí nejaký náš zmyslový orgán, nejaký vnem, ten veľmi rýchlo dokáže spustiť emocionálnu reakciu. Mozog vyhodnotí ohrozenie, aj keď to vôbec nie je realita. A ideme do režimu ohrozenia a ideme do automatického konania a ideme vlastne do minulých skúseností. Takže toto je jeden dôvod, prečo s nami robí stres, toto, čo s nami robí. My sme naučení od detstva svoje emocionálne reakcie potláčať. Ľudia to nerobia zámerne, ani dospelí svojim deťom, ani nikto. Len proste máme to v sebe také naučené a nepláč a nehnevaj sa a tomu nemôžeš povedať, lebo on sa potom urazí a nebude ťa mať rád. Čiže istým spôsobom sú výrazne potlačané naše reakcie a tým pádom sa budujú naše vnútorné programy, keď sa my učíme robiť nie to, čo potrebujeme, ale to, čo by
od nás očakávali ostatní. A nevravím, že teraz my máme za každú cenu vždy uprednostňovať seba, ale ide o to, aby my sme v daných situáciách dokázali vyriešiť situáciu tak, aby sme šli v súlade so sebou a v súlade aj s tým okolitým prostredím, aby sme sa dokázali rozhodnúť, aby sme nenabehli na toho autopilota, pretože potom konáme to, čo nechceme. Veľmi stresujúco na nás pôsobí aj tlak spoločnosti na dokonalosť a výkon. Preto, aby my sme boli prijímaní, aby sme boli dosť dobrí pre ostatných, aby sme boli uznávaní, aby sme boli milovaní, aby sme sa cítili v tej spoločnosti zapadnutí. My sme ochotní a schopní urobiť všetko preto, aby sme dokázali, že sme dosť dobrí. A už zase ideme na autopilota a rôzne modely vzniknuté v detstve. Ešte to trošku priblížim. Takisto veľmi veľa stresu vzniká z toho, keď my máme v detstve nenaplnené potreby. To znamená, že to dieťatko nedostane vždy to, čo potrebuje. Dovolím si tvrdiť, že na 100% to žiadny rodič naplniť nemôže, pretože je to iná osobnosť a nesedí tomu dieťatku v hlave a ten rodič tiež je naučený na nejaké výchovné spôsoby, niečo odkúkal, niečo sa naučil. V dnešnej dobe má veľa rodičov obrovský zmätok, lebo máme nesmierne veľa informácií. Ja keď som mala prvé dieťa, bola jedna jediná knižka prvé 3 roky života. Keď som ju prečítala s odstupom času, tak som zistila, že ako dobre, že som sa podľa nej veľmi nedržala, lebo tam bolo veľmi veľa nie celkom dobrých informácií. Ale toto chcem povedať, že vlastne to dieťatko, keď nemá naplňané potreby podľa svojho vývojového tempa, podľa toho, ako to potrebuje a každý sme iný, to dieťa sa veľmi často cíti nepochopené, cíti sa neprijaté, cíti sa nemilované, má pocit, že ono je na vine, cíti sa zradené, takže vznikajú rôzne tieto emócie a čo je dôležité, na základe týchto emócií si to dieťa buduje vzťah k sebe a vzťah k svetu. A to dieťa si vytvára vnútorné podvedomé presvedčenia o tom, že nie som dosť dobrý, pretože nemôžem dostať to, čo potrebujem, pretože ma neuznajú, pretože ma hodnotia, pretože ma kritizujú a tuto už by sme šli do súvislosti so školským systémom, ale teraz do toho aj až celkom zájsť nechcem. Ale tu ide o to, že vlastne všetky tieto emócie, ktoré dieťa nedokáže vyjadriť, alebo keď ich vyjadri, rodič ich nedokáže celkom pochopiť, a keď ich rodič pochopí, nedokáže pomôcť celkom tomu dieťaťu ich spracovať adekvátnym spôsobom, pretože to rodiča nikto nenaučil. Chcem veľmi poprosiť, aby si to nikto nevzťahoval na seba osobne. Ja sama som robila nesmierne množstvo chýb vo výchove a keďže má medzi deťmi generačný rozdiel, to druhé dieťa som vychovávala úplne iným prístupom a je to aj vidieť v mnohých veciach. Takže keďže nás to nikto neučil, a vtedy vlastne sa spúšťajú aj naše vlastné vnútorné problémy. My nie sme celkom vždy pripravení na to pomôcť dieťaťu správne reagovať. Napríklad, že keď sa dieťa začne hnevať, my ten hnev mu dovolíme vyjadriť a dovolíme sa ho zbaviť a my ho skôr učíme zbaviť sa ho adekvátnym spôsobom. Že jednoducho môže zakričať alebo môže v podstate mnohé veci urobiť. Pretože v čoho vlastne vzniká podstatný problém ohľadne stresu nás a podvedomých programov. Pokiaľ my stres potlačíme, znamená to, že my nedokončíme nejakú reakciu, ktorú potrebujeme a do buniek sa ukladá práve táto emocionálna pamäť a ona tam zostáva a ono sa to potom pekne vrství. A ja keď dlhodobo zažívam v živote to, že som trebárs v niečom neuznaná, a nemusí to byť ani dlhodobo, ja začnem žiť život, mňa nikto neuznáva, ja to neviem, ja nie som dosť dobrá, potom si neviem nájsť prácu, neviem si nájsť zamestnanie, v škole napríklad nedokážem dostať jednotku, aj keď som dosť múdra. Mala som také dieťa napríklad na konzultácii, ktoré bolo vo výberovej triede a jasné, že niekto je posledný, to dieťa bolo vždy posledné, to dieťa sa rozhodlo, že aj tak som vždy posledný, ja to vôbec robiť nejdem. Takže potom to rodičia dorábali doma, boli z toho hodne nešťastní, veď to bolo tak náročné, prejsť s ním celý školský deň doma, pretože to dieťa už malo veľmi silný vzorec presvedčenia, že to nemá zmysel vôbec do toho začať. A mozog funguje tak, že v strese ho ten mozog do tohto presvedčenia hodil a potom tak funguje aj telo, že jednoducho telo nás nepustí robiť. A myslenie je tak zredukované, že my proste v strese nevymyslíme vôbec nič.
Takže neviem, či je zatiaľ otázka, lebo by som ešte trošku by som ešte priblížila metódu. Je to v podstate široké, hej? Nechcem to hovoriť veľmi široko, aby to bolo skôr zrozumiteľne. Tak neviem, či ty by si sa zatiaľ opýtala, čo si? My tu máme otázku. Anka sa pýta, že píše najskôr, že v dnešnej dobe je veľa stresu a ľudia skúšajú rôzne praktiky na odbúranie stresu. Či máte nejakú overenú metódu alebo techniku na odbúranie strachu a stresu? Dobre, ja sa k tejto otázke dostanem teraz o chvíľočku, keď trošku dám predstavu, ako môže vyzerať taká konzultácia, aký problém sa v nej rieši a trošku ako to naozaj úplne reálne vyzerá, pretože je dosť ťažké si to predstaviť, keď to človek nevidí a skúsim to trošku tak aj možno zahrať. Takže začala by som ešte jednou poznámkou, že vlastne čo tvorí našu osobnosť a to, ako reagujeme a ako sa dokážeme v strese správať a ako si dokážeme udržiavať rovnováhu, lebo cieľom metódy je navodiť čo najväčšiu rovnováhu v rámci celého človeka. My sa rodíme ako nejaká osobnosť. Je v nej niečo naše špecifické, čo je iba naše. Potom na nás veľmi zásadným vplyvom vplýva okolie. Dnes už dokazuje aj veda, že okolie má najzásadnejší vplyv na to, aký vyrastieme ľudia, že tá genetika nie je až taká veľká, ale jednoznačne si niečo ťaháme aj od svojich predkov cez bunkovú pamäť. Toto už tiež dokazuje veda a veľmi ma to teší, že sa veda dostáva k takýmto vyjadreniam a k takýmto zisteniam, že vlastne my nie sme len človek, ktorý niečo od rodičov dedí a potom taký je a nedá sa to zmeniť, pretože Van Bray napríklad tvrdí, že genetika nás ovplyvňuje do 5%. Takisto tvrdí, že mozog používame vedomé myslenie 5 až 10%, hej? Že to všetko ostatné je autopilot. Takže metóda je veľmi špecifická v tom, jej celý názov je 3 v 1 koncepcia, že vlastne ona pracuje súčasne na 3 úrovniach. Na úrovni mysle, na úrovni duše, emócií a na úrovni tela. Ja som sa zatiaľ nestretla s metódou, ktorá by v svojej práci mala zahrnuté všetky tieto 3 roviny súčasne. A toto je vlastne aj dôvod, prečo metóda dokáže nahliadnúť do v podstate akýchkoľvek problémov, nielen psychických problémov so správaním, problémov s učením. Ona pôvodne vznikla na problémy s učením, ale autori zistili, že to funguje úplne vo všetkých úrovniach a že uplatnenie je omnoho širšie a veľmi podrobným spôsobom ju spracovali. Preto my môžeme riešiť aj zdravotné problémy, pretože my sme celok. Hej? Nedá sa oddeliť. A práve preto, že my riešime celok, tak ten efekt dokáže byť nesmierne veľký. Úplne úžasný nástroj metódy je biofeedback. Je to svalový test, pri ktorom testujeme tento sval priečný a je to úplne jednoduchý spôsob, lebo ja sa trošku dám vyššie. Normálne má klient ruku v polohe vedľa tela, ja na ruku veľmi jemne zatlačím a keď sme v kľude, na otázku áno, ten sval je pevný a na otázku nie, trošku klesne. Je to tak 1-2 mm, niekto ešte menej. Hej. Čiže my sa týmto svalovým testom vieme veľmi presne dopracovať v téme, ktorú človek rieši, do konkrétnej stresovej emócie, ktorá tento stres spôsobuje a do fyzickej reakcie, ktorá z tohto vyplýva. Čiže nájdeme presne konkrétne emócie. Ďalej testujeme vek príčiny alebo vek najlepšieho porozumenia. To znamená, že že sme síce v prítomnosti, ale ideme de facto do minulosti. A nie je to žiadna hypnóza, ale my sa dokážeme vrátiť, keďže si telo pamätá a používame túto bunkovú pamäť, takže nás telo veľmi prirodzene pošle do tej situácie, ktorá je najlepšia na vysporiadanie daného problému. Preto je situácia veľmi jemná, lebo ja pracujem s telom klienta, konzultáciu vedie klient, ja klientovi nehovorím, čo si ja myslím, čo by mal robiť, čo by nemal robiť, to nie je moja vec, pretože metóda tvrdí, a toto si na nej veľmi vážim, že človek je jediný zdroj svojho vlastného poznania, pretože nikto nemôže poznať to, aký sme a aké máme urobiť riešenie. Čiže je tu nesmierny rešpekt k osobnosti človeka. Takže vytestujeme problém, vytestujeme emóciu, vytestujeme vek a potom si začneme spomínať, čo sa v tom veku vlastne stalo. A potom dôjde k takejto ďalšej fáze, že ja pri sedení klienta, ja mu položím ruku na čelo a tu na záhlavie.
Tým, že ja tam dám ruky, tak sa prehrievajú cievy. Toto je oblasť myslenia a toto je tá oblasť, kde vlastne my si ukladáme tie. A tým, že pomôžem klientovi sa spojiť s danou emóciou, ja cítim tepanie, dá sa to naučiť, nie je to žiadna nejaká schopnosť, ja cítim tepanie a tým, že sa klient s tou spomienkou spojí, tak on tú emóciu fyzicky uvoľní. Fyzicky znamená, že on to cíti. Hej. Keď napríklad príde a bolel ho krk a on mi to vôbec nepovie, tak poviem, čo cítite na tele? A on povie, bolí ma krk. Aha, takže vás bolieva krk. No teraz vás buď prestane, alebo vás bude bolieť o mnoho menej, pretože tá bolesť krku súvisí s tou konkrétnou emóciou a s tým konkrétnym príbehom, ktorý my riešime. A v tomto je metóda úplne úžasná, že naozaj my vidíme, ako veľmi rýchlo reaguje telo na stres. Veľmi krásne to vysvetľujú napríklad psychiatri Gabor Mate alebo Thomas Verny, že to je otázka naozaj sekúnd, niekedy nie ani toľko, pretože v strese ide telo do úplne iného hormonálneho nastavenia a veľmi rýchlo sa to objaví na našich pocitoch. Myslím si, že každý na svete vie, čo je to, keď ho bolelo brucho od strachu. Alebo keď potreboval pred nejakou závažnou situáciou chodiť na toaletu, alebo keď ho rozbolela hlava. A práve preto, že všetko to, čo cítime, je s telom veľmi silne prepojené doslova s každou bunkou. My vieme veľmi rýchlo vyriešiť také problémy, ako napríklad problémy s učením alebo problémy so správaním. Napadol ma teraz jeden chlapček, ktorý bol adoptovaný a pre ktorého bol svet nepriateľ. On už bil aj pani učiteľku pomaly. Stačilo jedno jediné odblokovanie, aby on pochopil, že to, že nemôže vyrastať pri svojej vlastnej mamke, že neznamená, že je horší, že by sa potreboval nejakým spôsobom trestať, že všetci tí ľudia ho ohrozujú. Stačilo jedno jediné odblokovanie a ten chlapček bol s deťmi najlepší kamarát. Hej. Až takéto silné efekty dokážu byť. Nie je to vždy takéto intenzívne, ale naozaj je to veľmi časté, lebo ten chlapček si v podstate dovolil mne, aby som mu pomohla dať dole ten filter emocionálny, cez ktorý sa pozeral svet, nie je dobré miesto, lebo ja nemôžem vyrastať pri mojej mamke, asi ma neľúbi. Hej. Čiže dôjdeme do takýchto záverov. Čiže podržíme hlavu a človek začne mať na situáciu iný názor, lebo my situáciu nemažeme, to sa nedá, minulosť proste je, ale my dokážeme uvoľniť emóciu, ktorá so situáciou pôsobí. Pretože problémy, s ktorými sa stretávame, začnú byť našimi problémami vtedy, keď sa v nich začíname cítiť emocionálne zle. Hej. Preto niekto v určitej situácii je mu to smiešné, niekomu je to jedno, niekto sa rozplače, niekto sa roztrasie, všetko závisí práve od tých emócií, ktoré on prežíva. Takže uviedla by som jeden konkrétny príklad konzultácie. Veľmi závažným obdobím v našom živote je, keď dieťa nastupuje do škôlky. A veľmi často to ľudí posiela práve do prvých dní v škôlke. Prečo? Dieťa ide do škôlky, väčšinou chce. Hej, lebo to dieťa očakáva, že mu bude v škôlke dobre, veď ktorý rodič by nepovedal, že mu v škôlke bude dobre, že bude mať kamarátov, že tam dobre varia, že je tam dobrá pani učiteľka, že sa bude s deťmi hrať. Toto všetko je pravda. Ale málokedy pripravujeme dieťa na to, že keď príde do škôlky, že nie všetky deti sa s ním budú chcieť hrať, že mu nebude každé jedlo chutiť, že bude vo svete, na ktoré nie je naučené a zvyknuté, že sa bude potrebovať vysporiadať s rôznymi situáciami, že ten režim bude menej voľný, ako bol doma, že tam bude viac ľudí, že to bude nové prostredie. Hej. Väčšinou toto nerobíme. A zase prosím mamičky, ktoré to pozerajú, nie preto, že by sme boli hlúpe, ale že nie sme na to takto pripravovaní a takto vychovávaní. A čo sa potom stane? Mala som presne takú konzultáciu, ako pekne mi to klient popisoval, lebo my si v tom držaní hlavy veľmi pekne spomenieme, mozog nám tie spomienky a tie situácie vyhodí do detailov presne. A presne mi tá klientka popisovala. Idem s mamou do škôlky, držím ju za ruku, veselo si vyskakujem, som spokojná, teším sa. Prídeme do šatne, prezúvam sa, ešte stále som spokojná, hej, a ja vtedy vnímam, kedy to začne tepať a kedy vlastne nastupuje stres pri akej emócii. No ale zrazu dieťa zistilo, že mamka ide preč a vtedy nastal problém, lebo dieťaťu až vtedy došlo uvedomenie si toho, že aha, mamka nebude so mnou a ona ma tu nechá v cudzom prostredí. A je úplne normálne, že 2-3 ročné dieťa má s týmto problém.
Takže začal plač, začal boj, dieťa sa nevedelo od mamky otrhnúť. Samozrejme, že často sme naučení robiť to tak, že treba to otrhnúť, nie je to dobré riešenie. Takže dieťa sa od mamky otrhlo, plakalo za oknom, plakalo v triede. Samý problém. Problém je ten, že toto dieťa potom v dospelosti malo problém v podobných situáciách. Mozog sa novej situácii bojí prirodzene. A tým, že my sme postavení do takejto situácie a zažijeme veľmi silný strach, obavy, krivdu, sklamanie, lebo to dieťa nečakalo samé, že sa niečo takéto stane, tak už sa zapisuje určitý vzorec presvedčenia, ktorý nás v živote ovplyvňuje v podobných situáciách. A toto sa nám môže potom stať, keď my prídeme do novej práce, môžeme zažívať takéto pocity a môže sa stať dokonca to, že my máme problém si tú prácu vôbec nájsť, lebo sa podvedome bojíme, že sa budeme cítiť tak zle a mozog nás chce ochrániť, telo nás chce ochrániť, tak napríklad vždy ochorieme, keď ideme na konkurs, alebo ten konkurs neurobíme, alebo sa dostaneme do posledného kola a v tom vždy zlyháme. Mala som aj takého klienta, ktorý vždy zlyhal v poslednom kole, lebo mal veľmi zlú skúsenosť z prvej práce, bal sa, že to bude také isté zlé, tak mozog a telo ho dostali do takého nastavenia, aby to vôbec asi neskúšal, hej? Lebo bojím sa do toho ísť, lebo zažijem zase niečo nepríjemné. A vlastne náš mozog sa nás snaží aj telo ochrániť pred tým, čo je nepríjemné a začne nás blokovať. Preto my veľmi často ochorieme pred nejakou situáciou, keď sa niečoho bojíme. Lebo potom máme veľmi dobrý dôvod tam nájsť, však som ochorela, ja za to nemôžem. V podstate za to nemôžeme, ale my keď by sme hľadali tú príčinu vo vnútri, tak by sme zistili, že sme tam možno ísť nechceli, že nás možno niekto presvedčil, že nás možno niekto prinútil, alebo že sme chceli ísť, ale veľmi sme sa báli toho, že zlyháme, lebo nám to mohlo pripomínať situáciu, keď sme zlyhali na nejakej dôležitej skúške, hej. Čiže takto to funguje s emóciami a s emocionálnym stresom a hlavne s autopilotom, pretože my keď si vedome uvedomujeme ten strach, my s tým vieme niečo urobiť. A pokiaľ ho nepotlačíme, a to je to, prečo sa metóda volá vzdelávacia, lebo my sa môžeme veľmi dobre naučiť pracovať so strachmi, ale potrebujeme urobiť jednu dôležitú vec, ten strach nepotlačiť a nepoprieť. Pretože my keď to potlačíme a poprieme, čo robíme veľmi často automaticky, tak s tým nemôžeme nič urobiť a potom sa vrství ďalší problém, že sa cítime ešte viac bezmocní a možno ani neodhalíme pravú príčinu problému. Takže aby som sa vrátila k tej konzultácii so škôlkou, pri držaní hlavy, keď odišla fyzicky emócia, nepríjemná, človek cíti teplo, niekde cíti nejaké jemné brnenie, alebo treba zbolia ma kolena, tak cítim trošku nejaký tlak v kolenách. Tak sa vrátime zase k tomu obrazu a popis tejto klientky vyzeral takto. Idem s mamkou do škôlky, rozlúčime sa, idem ku oknu, zakývem jej a idem sa hrať s deťmi. To znamená, že to bolo v poriadku. To znamená, že z tej minulej spomienky sme uvoľnili ten nepríjemný emocionálny záznam. Čo je veľmi dôležité. Ja som klientke nepovedala nič, čo má robiť, len som jej pomohla tú emóciu fyzicky uvoľniť s takými slovami, dovol si to pustiť, už to nepotrebuješ, hej, a takéto veľmi jednoduché pokyny. Ja som jej nepovedala, čo má tomu dievčatku povedať, čo má to dievčatko urobiť, ako sa má cítiť. Vždy dôjde k veľmi spontánnemu vyriešeniu situácie. A na konci, keď klientovi ukážem presne, ktoré emócie boli spojené s danou situáciou, na to mám takúto pomôcku, to je úplne, že súčasť metódy. Na jednej strane máme emócie negatívne, na druhej máme pozitívne, ktoré sú spárované na úrovni vedomej, na úrovni podvedomej a fyzickej, beží to naraz. A keď klient uvoľní tú negatívnu emóciu, on veľmi prirodzene prejde do tej pozitívnej, ale prejde do nej sám. To je na tom veľmi pekné. Čiže tá klientka sama sa rozhodla, že jej v tej škôlke môže byť dobre. To znamená, že v živote, do tej situácie, do ktorej chcela ísť, si už sama sebe dovolí ísť, ale na podvedomej úrovni. Nie je to o pozitívnom myslení, ktoré je často, nechcem povedať, že falošné, hovorí sa tomu aj toxické, že ja si budem nahovárať, že to bude dobre, ale vo vnútri tomu neverím. My veríme tomu, o čom sme vnútorne presvedčení.
A pri One Braine ideme, jednotný mozog do zladenia hemisfér, my ideme práve do toho hlbokého presvedčenia, prečo ja niečo chcem urobiť, baví ma to, ale vo vnútri neverím, že to dokážem. A my ideme práve do toho, prečo neverím tomu, že to dokážem. A tu ideme vždy do detstva, často ideme do veľmi útleho detstva, ideme často do pôrodu a ideme často aj do prenatálneho vývoja. Čo ma veľmi teší, že naozaj už aj veda dokazuje, že náš život sme veľmi ovplyvňovaní v prenatálnom vývoji, v období pôrodu aj našimi predkami. Presne o tomto je vynikajúca kniha psychiatra, čo je veľmi zaujímavé, československého pôvodu. Na jar bol v Prahe pána Tomasa Vernyho Mysel celého tela, kde veľmi pekne vysvetľuje, ako to funguje. To, že stres je podceňovaný. A uvediem len jeden príklad, keď robili s krysami pokusy, stresovali ich v určitých intervaloch, potom im dali pauzu, stačil jeden jediný impuls na to, aby krysy nabehli na stres a oni ho dokonca očakávali presne v tých istých intervaloch, ako to bolo predtým. A presne takto funguje aj ľudský mozog, lebo ja napríklad, keď niekde prídem a sa tam cítim zle, ja už keď tam idem druhý raz, tak to automaticky očakávam a môže sa stať, že ja tam už pre istotu ani vôbec neprídem. Robím to veľmi podvedome automaticky a keď si to neuvedomím, tak som ochotná a schopná si vymyslieť rôzne dôvody, prečo tam ísť nemôžem, ktoré nie sú pravdivé a už keď to mi nepomáha, no tak potom ochoriem, aby som tam nešla. Hej? A toto sú napríklad aj časté choroby detí v škôlkach a školách. Ono to nie je len o tom, že si potrebujú zvyknúť na kolektív, ale naozaj, keď som odblokovala svoje dieťa na kašel, lebo mal problém s inými deťmi, ktoré ho nerešpektovali, on potom pol roka nezakašľal a čo je zaujímavé, on sa potom s tými deťmi aj dokázal hrať, lebo sme pustili ten filter, že oni ma nutia, neviem sa brániť. Keď sme pustili ten filter, on mi to potom aj veľmi pekne sám povedal. Deti vždy veľmi pekne povedia sami dôvod, nakoniec aj ten dospelý sa vie k tomu dopracovať, takže on potom nemal dôvod na stres, hej. A tým pádom mu fungovala imunita a vôbec nevadilo, že sú iné deti choré. On bol v poriadku a on bol zdravý, pretože sme vyriešili spúšťač toho, čo mu blokuje imunitu. A toto by som ešte rada zdôraznila, že nie sme celkom naučení vnímať, že v strese nemáme imunitu. A toto sú akútne choroby, sú stres za posledné dni, preto my, keď odblokujeme stres z toho, prečo ja mám chrípku, my na druhý deň dokážeme byť absolútne v poriadku, úplne vážne to takto silno funguje. A pokiaľ sú choroby opakované alebo nejaké chronické, spomeniem alergiu, naozaj sa dokážeme zbaviť alergie pri jednej konzultácii. Toto sú úplne nádherné veci, keď príde človek, ktorý nevie rozprávať, slzí, nevie dýchať a odchádza aj úplne v poriadku. Pretože tú alergiu spúšťa nejaký alergén, ale pozor, ten alergén sa viaže na nejakú stresovú situáciu. A my, keď na podvedomej aj fyzickej úrovni tú stresovú situáciu uvoľníme, ten alergén nám prestane vadiť, lebo myslím si, že všetci, ktorí sú v tejto skupine, vedia, že keby nám vadilo naše prirodzené prostredie, že by tu nebolo niečo v poriadku. Že keď sme sa do neho narodili, tak sme pripravení a schopní v ňom existovať. Takže čo by som ešte zdôraznila, princíp metódy je v podstate jednoduchý a pokiaľ človek ju pochopí, buď sa v nej vzdeláva, alebo chodí dlhšie na konzultácie, tak sa potom naučí aj sám si pomôcť. Moje dieťa sa naučilo si chytiť hlavu, aj keď bol v škôlke. Keď vedel, že má nejaký problém, uvoľnil to, pustil a on mi len potom normálne doma povedal, že čo mu vadilo a že si chytil hlavu, že niekde sa trošku zašiel, chytil sa hlavu, on ten stres uvoľnil, pretože vieme sa k tomu dostať vtedy, keď tú emóciu cítime. A toto je otázka cviku, vedieť, že sa cítim zle a nezačať to automaticky potláčať, ale začať to v sebe riešiť. A tu vidím najväčší problém v tom, ako sme boli vedení a vychovávaní, pretože tým, že neboli v detstve naplňané naše potreby, my sme sa automaticky naučili, že naše potreby nemôžu byť naplnené a preto veľakrát v živote automaticky sa o ne ani nesnažíme celkom postarať a dokážeme robiť veci, ktoré vlastne nám samým ubližujú úplne v každej rovine. Dokážeme byť s ľuďmi, s ktorými sa dlhodobo necítime dobre, dokážeme jesť jedlo, ktoré nám vadí, my dokážeme
jesť vtedy, keď sa má, lebo sme tak naučení, nie vtedy, keď sme hladní. Hej. Dokážeme jesť viac, ako potrebujeme, lebo nás učili, že treba zjesť všetko. Toto sú všetko vnútorné programy, ktoré spôsobujú problémy s nadváhou, problémy so zdravím, problémy so stravovaním. Hej. Sú ľudia, ktorí teda stane sa aj to niekedy, že musíš jesť všetko a zjesť to rýchlo, potom zistíme, že my nevieme jesť pomaly a potom to jedlo pohlceme. Samozrejme, že ľudia, ktorí nás to nechtiac učili, to nemysleli zle a mali na to svoje dôvody, pretože tiež ich to niekto naučil. A je tu ešte jeden veľmi dôležitý moment, mozog nasáva. A my sa naučíme aj to, čo sa nechceme naučiť a určite každý vie, že robíme to, čo nechceme, čo sa nám nepáči na mamke, na ockovi, na kamarátke, že aj tak to robíme, pretože jednoducho sme to nabrali. Ale čo je úplne úžasné, že my sa toho všetkého vieme pomerne ľahko zbaviť, keď si to uvedomíme. Takže ešte by som dala, kým prídu otázočky do pozornosti, vynikajúcu literatúru, ktorá nás učí, ako porozumieť sebe, ako porozumieť deťom, ako vedieť komunikovať s ľuďmi a najmä s deťmi nestresujúcim spôsobom, pretože my sa ako osobnosti vyvinieme do 6 rokov, a ešte viac do tých 3 rokov. V podstate vtedy sme vnútorne sformovaní, čo sa týka našich názorov na svet. A keď ja si ako dieťa začnem myslieť, že svet nie je pekné miesto, že svet nie je bezpečný, že ja si nemôžem naplniť svoje potreby, že nemôžem dosiahnuť úspech, že nemôžem byť milovaná, uznaná a prijatá, tak sa to niekde v živote nejakým spôsobom objaví. Hej? A tam už my vieme presne, podľa toho, s čím klient príde, presne hľadať, kde je problém toho, že napríklad nevie povedať nie, že nevie odísť, keď sa mu niekde nepáči, že niekoho príliš poslúcha, že sa prehnane prispôsobuje, pretože cieľom metódy nie je to, že teraz ja a som pán sveta a všetci ma počúvajte. Cieľom metódy je hľadať rovnováhu v živote tak, aby to, čo robím, bolo v súlade so mnou. Pretože keď to nie je v súlade so mnou, nemôžem byť šťastná, nemôžem byť logicky zdravá, a nemôže sa mi v živote dariť. Pretože človek, ktorý je šťastný, ten je aktívny, ten dokáže ísť za tým, čím potrebuje a chce, keď sám sebe dôveruje a tým pádom začína byť v podstate automaticky aj zdravý, lebo to telo sa prispôsobuje. Keď ja idem s radosťou do akcie, poznáme to flow, hej, tu a teraz, nebojím sa toho, čo bude, neobmedzuje ma to, čo bolo, tak si to užívam a vieme, že potom vieme fakt, či dlho, nie sme hladní, smední, sme úžasne šťastní, zistíme, že zrazu už je večer, že deň bol nádherný, že sme žili, použijem teraz ten výraz tu a teraz, že sme žili v prepojení so sebou a že sme žili v prítomnosti. Takže dalo by sa naozaj na rôzne témy, možno ešte bude potreba niekedy robiť takýto rozhovor, ale veľmi, veľmi by som dala do pozornosti túto publikáciu Thomas Gordon, Výchova bez porazených. Veľmi jednoduchý, veľmi pochopiteľný návod na to, ako komunikovať s deťmi aj so všetkými dospelými spôsobom, ktorý nikomu neublíži, ktorý nikoho nezraní, nevyvolá výčitky ani pocit viny, spôsob, ktorým si dovolíte čokoľvek povedať komukoľvek tak, ako to cítite. Veľmi to funguje, veľmi to zlepší vzťahy, pretože prečo by sme to nemali povedať, prečo nie my? Hej? Kto to za nás povie? Od tohto autora je aj publikácia Škola bez porazených. Keby ju školy mali, školstvo by vyzeralo inak. A to je ďalšia téma možno o domácom vzdelávaní, pretože keď som sa začala metóde venovať, už som sa po materskej do školstva nevrátila, nemohla som, nešlo to sklbiť. A ešte by som odporúčila túto publikáciu od Jany Nováčkovej a Dobromily Nevolovej, kde je zhrnuté, hádam, všetko podstatné z psychologickej literatúry, ako pomôcť sebe, ako pomôcť deťom, ako rešpektovať seba, a vedieť byť taký, že teda ma rešpektujú aj iní ľudia, ako rešpektovať ostatných. Veľmi pekne je tu rozobraná aj časť o emóciách, lebo vlastne my keď sa cítime dobre, sme spokojní, sme v pohode, tak nám v podstate nič nevadí.
a môžeme byť aj trošku hladní a môže nám byť aj trošku zima a možno máme viac roboty ako treba, ale ju vládzeme urobiť, pretože sme pokojní. Ale keď nám nie je pre niečo dobre, necítime sa dobre, svet nás nebaví, cítime sa mizerne, pretože naša sebaúcta je hodne podlomená a v našom systéme každý v nejakom ohľade podlomenú sebaúctu má už len kvôli systému, aký je, tak nám dochádzajú sily a čím ďalej, keď to neriešime, čím ďalej, tým viac vecí nás prestane baviť a potom sa dopracujeme do depresie, keď zistíme, že už nás nebaví nič, že už nemáme jedlo, ktoré by nám chutilo, tak ako kedysi. A možno by som túto svoju časť zakončila citátom Sigmunda Freuda: depresia je daň za neodžitý smútok. A už sme zase v emóciách a v tom, že keď ich potláčame, tak ideme v podstate proti sebe. A sú dva dôvody na to, prečo ich potláčame. Mozog to robí automaticky vo veľmi záťažových situáciách, keď sa cítime veľmi zle a chce nás ochrániť pred silnou vnútornou hormonálnou nerovnováhou, tak to potlačíme, stane sa niečo veľmi náročné, tak sa budeme tváriť, že to nevidíme, aby sme to vôbec uniesli. A potom druhý dôvod je, že sme k tomu vedení výchovou a systémom, v ktorom sme vyrástli, sme učení svoje emócie potlačať. Nehnevaj sa, neplač, to nemôžeš, to sa nepatrí. Namiesto, čo ťa trápi, čo ťa rozplakalo, s čím máš taký problém, že to až takto intenzívne prežívaš, hej? Chceš vôbec o tom hovoriť, môžem ti nejako pomôcť? Toto sú riešenia, ako emócie nepotlačať. A v krajnom prípade sa nechať aj vyzúriť a do niečoho si spokojne buchnúť. Ako sa nám uľaví, keď sa povadíme a potom zistíme, a to my sme naozaj z tohto mali problém a potom nám je to smiešné, hej? Lebo my si to dovolíme odventilovať a neostane to natlačené v tele, ktoré potom je ako tlakový hrniec a my povedzme celý deň držíme a sme slušní a potom prídeme domov a niekto z rodiny povie niečo vôbec nie nejaké nepríjemné, ale je to posledná kvapka, nám to dokvapne do toho všetkého, čo sme potlačili a my potom vyhúčime na vlastné dieťa úplne pre nič za nič alebo pre nejakú drobnosť, lebo už to nedokážeme zvládať a telo to jednoducho vyhodí von, lebo sa toho chce zbaviť. A my sa presne dokážeme dopracovať do toho, že tieto veci začneme zvládať, ovládať a veľmi si rozšírime svoje životné možnosti smerom k uplatneniu, k životnej radosti, ale hodne aj k omnoho lepšiemu zdraviu. Takže ja asi toľko, aby ste mali priestor aj na otázky. Krásne, Deniska, nádherné. Ja som pomaly ani nedýchala. A máme tu aj... Si popísala všeličo, no tak hovor. Mne to jedno s druhým hneď napadá a vlastne Ľudská písala, že synchronicita zafungovala, teraz náhodou zapla, ďakujem vám, takže veľmi ďakuje. A vlastne môžeme sa možno aj vrátiť tej otázke Anky, čo sa pýtala, že vlastne tá technika na odbúranie stresu. Ty si hovorila vlastne s tými rukami, hej? Že či toto je tá hlavná technika, ako sa môže človek naučiť potom aj praktizovať sám, alebo čo by si odporúčala? Áno, je toto hlavná technika, pretože my keď zachytíme emóciu, ktorú práve cítime a dokážeme toto urobiť, je dôležité mať chodidlá na zemi, aby sme boli teda spojení, lebo my sme vlastne vodiče energetické a dokážeme to nepotláčať a nechať to len tak sa tej emócie dokážeme zbaviť. A na toto treba trošku cviku, myslím si, že pod vedením niekoho, pretože mozog nás veľmi rýchlo začne tlačiť do nejakých rozhodnutí, do nejakých tých starých modelov a tu sa v podstate treba naučiť, ako v tom držaní hlavy tú emóciu podržať a ako v nej zostať, ale zároveň jej dovoliť odísť. A toto nie je až také jednoduché začať robiť sám so sebou, keď sme v strese, pretože v strese je myslenie redukované. A problém mozgu v strese je práve ten, že my v strese nevidíme riešenie a my veľmi často ani celkom nevidíme, že v tom strese sme. Čiže úplne prioritná vec je vedieť, zachytiť, kedy ja sa do toho stresu dostávam. Lebo my sme v živote naučení ísť ako píly od rána do večera. To je ten tlak na výkon, hej, ty musíš veľmi veľa stihnúť. Tým pádom my ideme na rozum, ideme na myslenie, a my emócie nedokážeme veľmi vnímať. Hej? Preto sú dôležité také veci, ako vedieť byť stíšený, ísť spokojne, ísť kľudne. Hej? Ja napríklad na sebe vidím, už keď sa začnem ponáhľať,
chytro sa stopnem, lebo už začínam byť taká, cítim, že už budem o chvíľu roztrasená chytro, hej, a vtedy nám to telo dáva najavo takým spôsobom, že treba narazím ramenom niekde, lebo sa zužuje videnie, hej, vyloženie, že sa zužuje náš rozhľad, buchneme si hlavu o niečo, hej, alebo sa potkneme. To je preto, že už vychádzame z toho súladu, že my registrujeme všetko a vychádzame zo súladu so sebou v tom, že vnímam svoje telo, vnímam to, čo mi hovorí hlava, ale zároveň aj vnímam, ako sa pri tom cítim. A toto nie je možno až také celkom jednoduché sa to naučiť, lebo sme boli od toho odučení. Maličké deti to majú, oni reagujú hneď. Hej, oni to majú, že hneď sa rozplače, hneď sa rozkričí alebo hneď sa rozosmeje. Len už tým, že sa učíme rozprávať a slova nás obmedzujú. Hej, začíname strácať so sebou trošku určitý kontakt a hlavne začíname plniť povely iných ľudí. Čiže ja napríklad som mala veľmi dlho so sebou problém v tom, že ja som vyštudovala v socializme, hej, že ja som bola naučená počúvať. A teraz ja mám byť podnikateľka a sama sebe dávať povely. No nehorázne náročné. Ja stále čakám povel zvonku. Hej. Ja som sa naučila školu prečkať. Ja som sa tešila, keď zazvoní zvonček a pôjdem domov. Čiže mne sa dialo to, že ja som začala chodiť na kurzy Van Brain, aj keď som tam šla z vlastnej vôle a ma bavia. Ale ja som zistila, ale ja stále čakám, kedy to skončí. Toto je hlúposť. Hej. No, lebo mozog bol lebo to pripomína v niečom školu, nech sa to akokoľvek odlišuje. Lebo mozog bol naučený čakať, keď sa to skončí a konečne budem robiť to, čo chcem ja. Hej? Takže takýmto spôsobom to funguje, ale môžeme sa naozaj naučiť odchytiť tú situáciu, ten moment, kedy my začíname ísť na automat, ale k tomuto veľmi dobre pomôže konzultáciu absolvovať, lebo keď to človek vidí, hej, alebo trebárs, keď príde mamička s dieťaťom a vidí mamička sú prvý raz, čo to dieťa prežíva a začne veľmi pekne chápať, čo sa deje, keď mu povie, a ty si teraz musíš urobiť úlohy, aby bol do večera pokoj. Hej? A to dieťa chce robiť hodinu niečo iné a potom si tie úlohy urobí ochotne, trebárs, hej? Alebo aspoň neutrálne. A vtedy je dobre pochopiť, že treba nechať tomu dieťaťu ten priestor, lebo zase ono niekoho počúva a potom sa začne brániť, lebo ono má fyzickú potrebu na oddych, aj psychickú, tak potom sa začne brániť a potom sa môže stať, že sa matka s tým dieťaťom povadí a potom ten rodič môže začať mať pocit, že to dieťa je neochotné. Nie, deti sú ochotné absolútne na všetko, len im to treba vedieť prispôsobiť ich vlastným potrebám. A vlastne metóda nás učí prispôsobovať život svojim vlastným potrebám, hej? Lebo ja keď som nočná sova, hej, hovorím aj o sebe, ja nebudem od seba očakávať, že o 5. o 6. vyskočím z postele, pretože mi to bude vadiť. Proste to, môžem sa do toho nútiť istý čas, ale časom začne mať nejaké zdravotné problémy, hej. Čiže tým, že my sa spoznávame a chápeme tie svoje vytvorené podvedomé vzorce a vieme sa ich zbaviť, my vieme život veľmi pekne modelovať podľa svojich predstav, tak aby sme iných ľudí neobmedzovali. A tu by som ešte spomenula pôrod, aj keď to je zase širšia téma, ale keď si uvedomíme len toto veľmi pekne napríklad vysvetľuje aj česká lekárka a teraz ma chytro nenapadne meno samozrejme, veľmi často býva s pánom Dušekom na debatách, možno napadne teba Zuzka, neviem, ktorá rieši veci somatickým spôsobom, ale nerobí Van Brain, keď si uvedomíme, že narodiť sa je najťažšia vec na svete, pretože prechádzame cez tmavé úzke miesto, kde sme stlačení. Pokiaľ je pôrod ideálny, aj tak to dá zabrať nielen matke, ale aj dieťaťu, ale pôrody väčšinou ideálne nie sú. A my potom máme cez deň sa nejako dostať do akcie. Veľmi často sa mi ľudia dostávajú presne do tých situácií v 4. pôrodnej doby, keď ideme vonku, je to nepríjemné. To dieťatko sa tam cíti bezmocné, ono cíti absolútne všetko, ono registruje aj okolie, registruje emócie matky a tam vznikajú veľmi silné programy, že sa nedá, že nemôžem, že je to nepríjemné, že mi je fyzicky zlé. Ja som napríklad neznášala tesné šaty veľmi dlho, aj z tohto dôvodu, lebo nám je tesne. Tam sú aj určité dôvody, napríklad aj ADHD, tomu dieťaťu je tam tesno a potrebuje niečo urobiť, aby mu bolo lepšie. A potom situácie, ktoré nás v živote zvonku psychicky tlačia, nás vrátia do tohto pocitu, keď sme šli von a my máme pocit, že my s tým nemôžeme nič urobiť, nás môže oblievať teplo, my môžeme byť stiesnení, sú to fakt veľmi nepríjemné fyzické pocity spojené s pohybom dopredu. Hej? A toto je každé ráno vlastne, keď si zoberieme tú súvislosti sú úžasné, že my ráno vstaneme
začíname nový deň, tak je veľmi možné, že náš mozog, ktorý sa zmeny automaticky bojí trošku, to, čo je neznáme, nemá rád, tomu je dané, takže my vlastne prichádzame k tomu nový deň, nový začiatok a môže sa nám veľmi často naozaj stávať, že my prichádzame do tých emócií, keď sme šli na svet a nechce sa nám ráno vstať, máme problém. Hej, dieťa nechce vstať do školy, lebo zase bude musieť niečo robiť a bude pod tlakom, tak to bude naťahovať a tak ďalej. Čiže čo je dôležité? Aby my sme z týchto situácií vždy vedeli výsť tak, aby my sme emocionálne dokázali cítiť a robiť veci takým spôsobom, ako to my chceme, aspoň šťastie. Aby sme tam vedeli dať svoju voľbu. Lebo ja keď si ráno potom v posteli uvedomím, ale však ja chcem robiť dnes toto a toto ma baví a to je pekné a to takto tak ja ráno nevyskakujem a je to potom otázka minút a človek začne dobre fungovať. Keby som si povedala, a ty musíš stať, lebo to sa musí a musíš robiť a to sa patrí a budeš lenivá a však ako ťa to učili. A už takto by som sa zakôpkovala, ja by som síce vstala, ale zrejme by ma bolela hlava, celý deň by bol na figu, lebo celý deň by bol poznačený tým počiatočným stresom, tou určitou nervozitou, ktorá by v priebehu toho dňa určite vyvrcholila tam, kde by to s tým ani nemalo veľa spoločné. Jednoducho telo to chce dať von, hej? A telo dáva takto von potlačený stres, napríklad keď potrebujeme zvracať, alebo keď potrebujeme chodiť veľa na záchod. Telo sa doslova zbavuje fyzicky negatívnej emocionálnej energie. Neviem, či som zodpovedala, hej, presne, aká bola predstava, treba povedať. Mám sklon to trošku rozširovať, treba ma kľudne zastaviť, lebo to sú tak široké témy a tak úžasné súvislosti. Milujem súvislosti práve kvôli tomu, že my keď to začneme, hej, ako tu bola tá poznámka, že synchronicita, že som sa zapla, presne my keď toto začneme vnímať, to je nádherné, že čím viac my podvedomých blokov pustíme, uvoľníme, tým viac dokážeme tieto veci vnímať, lebo jednoducho sme viac v prítomnosti, je to veľmi krásny proces. Hej. Mala som klientku, ktorá mi po odblokovaní povedala, že ja keď som bola vonku s dieťaťom, tak som len telefón a dieťa a teraz som zrazu zistila, koľko vecí ja som v svojom prostredí okolitom nevidela a ktoré môžem použiť, hej, a zrazu ich vidím, že je to úplne iné, pretože to vnímanie sa nesmiernym spôsobom rozširuje. A potom človek dokáže vidieť, keď je trebárs na nás niekto nepríjemný a ja mám vyriešené svoje vlastné emócie, svoje pocity viny a svoje sebatrestajúce modely, tak ja vidím, že to nie je o mne, že to je ten človek, mňa sa to nedotkne, mňa to nejakým spôsobom nerozruší a zároveň môžem tomu človeku aj veľmi jemne a nenápadne pomôcť. A tu by som zdôraznila naozaj to, že pokiaľ chcú rodičia riešiť svoje deti, veľmi často nás to dá do toho, že je potrebné, aby sa riešil rodič. Uvediem, to nás krásne dá svalový test, koho je to problém. Uvediem príklad, mala som dieťa, ktoré odpadávalo do bezvedomia, nenašli medicínsky dôvod, bolo treba odblokovať matku, ktorá bola narodená cisárskym rezom. Toto sú veľmi silné veci a nie sú až také časté, ale naozaj jeden odblok matky stačil na to, aby to dieťa prestalo odpadávať. Hej. Alebo mala som klientku, ktorá prišla s migrénou. Okrem toho, že tie migrény uťali zo dňa na deň, keď prišla zase povedala, ukončila som nefunkčný vzťah a keď si tak spomínam, ja som vtedy zo dňa na deň prestala fajčiť. Pretože my neriešime príbeh, ktorý sa nám tam ukáže, ale nám pomôže to pochopiť, ale my riešime emóciu, ktorá je s príbehom spojená a preto my keď vyriešime jeden problém, veľmi často, a poviem, že vždy, len si to nevždy všimneme, poriešime aj nejaký problém iný. Hej? Že vyrieším bolesť chrbta a potom zistím, že vlastne ja som smelošia. A neriešila som smelosť, riešila som bolesť chrbta. Ale tá bolesť chrbta súvisela s tou smelosťou v tom, že to, že som nesmelá a neviem si presadiť, čo potrebujem, spôsobovalo napätie, a to napätie sa prejavovalo práve v bolesti chrbta. Hej? A my vieme takto veľmi presne psychosomaticky vyhľadať, čo sa nám deje, lebo áno, sú určité prístupy, určité také pomocky, že keď ma bolí hrdlo, buď som povedala, čo som nechcela, alebo že som nepovedala, čo som chcela. Toto všetko je pravda, ale nie vždy sa to dá veľmi presne odčítať. Ale my tu vďaka svalovému testu vieme nájsť veľmi presné súvislosti, prečo sa to deje a veľmi presne ich vieme pustiť. A tým, že ich uvoľníme aj fyzicky, tak naozaj veľmi často dochádza aj k veľkým fyzickým úľavám. Preto
Preto napríklad moje mladšie je dieťa 13-ročné, on keď bol chorý, tak to boli maximálne 3-dňové choroby, keď niečo, tak homeopatia, a keď v lani mal soplík, tak sme sa čudovali, že on má soplík, pretože on nemáva ani len soplík, hej. A samozrejme, že strava a pohyb sú veľmi dôležité zložky, ale predstavte si, že si dáte zdravú stravu s prinútením, že to musíte jesť, a že si dáte rezeň v dobrej partii s dobrou náladou, hej, čo vám urobí lepší pocit. Naozaj tá emócia je s nami v čomkoľvek, čo robíme, keď jeme, keď sa s niekým rozprávame, keď sa staráme sami o seba, keď sme sami so sebou v kúpeľni, vtedy vidíme veľmi pekne, aký máme sami k sebe vzťah, či sa umieme vďačne, či sa ošetríme vďačne, alebo to urobíme nejako veľmi automaticky, hej. Lebo naozaj, my keď sami seba dokážeme vnímať ako hodnotné bytosti a máme voči sebe úctu, my potom nepotrebujeme dokazovať svetu, že sme dosť dobrí, vôbec žiadnym spôsobom, a toto už by bola zase téma na to, prečo sa ľudia správajú, ako sa správajú, prečo dokážu byť na seba nepríjemní a zlí, prečo si dokážu robiť zlé, lebo pod všetkým tým je to, že neboli naplnené potreby, že majú poškodenú sebaúctu, že majú pocit, že veď na čo by som sa pekne správal, aj tak to nikto neuzná, aj tak som pre nich vždy zlý, aj tak stále počúvam, aký som nešikovný a že sa to nenaučím a tak ďalej. My tieto programy naberieme veľmi ľahko v detskom veku, pretože tie detské vnímavé ušká započujú, veľmi ľahko sa s týmto programom stotožnia, a potom sa ešte udejú nejaké súvislosti a potom pekne bežíme v presvedčení mamy, v presvedčení pani učiteľky, v presvedčení susedky. Oni to síce nemysleli zle a oni si fakt neuvedomovali, čo všetko týmto povedia, a bol to ich názor. Ale fakt je ten, že my naberáme cudzie presvedčenia ako huby a mozog v strese nám to ani celkom vždy nevyhodí, že a však ty vlastne ani si toto urobiť nechcela, ani si toto nechcela povedať a ty si šla na školu, ktorú si nechcela chodiť, hej. To sú tiež časté dôvody konzultácie, alebo nám to hodí, no mňa rodičia na to prinútili a tak ďalej, hej. Ale čo je fajn, my to vieme spätne veľmi pekne opraviť a dokonca my vieme spätne uznať nejakú výsadu z tej minulosti, lebo ten človek napríklad šiel na školu, ktorú nechcel, ale teraz v dospelosti zistí, že no ale keď to odstresujeme, tak on vidí, no ale v tejto oblasti mi to nesmiernym spôsobom pomáha. Uvediem seba, ja som chcela ísť na psychológiu a moji rodičia mali pocit, že sa tam nedostanem. V čase socializmu som nemala dosť odvahy na to, že sadnem na autobus a na tie príjmačky pôjdem sama. Hej, dnes už myslím si, že mladí ľudia na to mnohí odvahu majú. Takže ja som šla potom na druhú svoju voľbu pedagogiku. A nie som veľmi vďačná, pretože One Brain je metóda vzdelávacia. Hej, vychádza z psychológie, len nedáva diagnózy. Ona tie problémy rieši. My to riešime cez emócie, nie cez to, že niekoho do niečoho zaškatulkujeme. Preto je ten rozmer širší. A presne touto cestou ide napríklad pani Jana Nováčková z Prahy, alebo pán Mate, alebo pán Verny, hej, že jednoducho všetky naše problémy, oni fakt už povedia, že alebo takmer všetky, vychádzajú z raného detstva, z prenatálneho vývoja, z generácií pred nami a z traumatických udalostí. A traumatické udalosti robia s nami to, že my sa v nich cítime emocionálne zle, tá emócia ostane potlačená a ona nás potom ovplyvňuje celý život. Pokiaľ sa jej samozrejme nezbavíme, alebo si to neuvedomíme a nájdeme nejaké riešenie. Sú aj iné metódy, ktoré idú hodne do emócií, ale takýto komplex som ešte nestretla, keď sú prepojené emócie, telo a na konci konzultácie človek veľmi dobre chápe, čo sa vlastne udialo, ako to vzniklo. Tým pádom on vie predchádzať do budúcna takým situáciám voči svojim deťom, ale aj sám voči sebe a voči ostatným ľuďom. Lebo prestane používať určité vyjadrenia, treba prestane používať určité slová, hej, lebo vie, čo to s človekom robí. Lebo slová intenzívne spúšťajú naše emocionálne prežívanie. Ja sa priznám úplne čestne, že ja som možno stratila polovicu svojho slovníka, lebo som sa učila rozprávať a používať slová, ktoré sú neutrálne, aby som človeku ešte nepridala nejaký ďalší problém, hej. Že keď príde dieťa na konzultáciu, ja mu nepoviem, že bojíš sa toho, nie. Z akého dôvodu ti to prekáža?
slovo bojíš má vyškrtnuté, hej, alebo že je niekto zlý, alebo takéto, lebo keď som začala zisťovať, ako veľmi my ideme na autopilota, ako veľmi my nerobíme to, čo by sme chceli, tak v podstate sme hodne nevinní a týka sa to najmä detí v tom, ako sa správajú. Oni sú výsledok všetkých tých troch vecí. Osobnosť, kúsok genetiky a hlavne vplyv prostredia, hej, lebo sa to učia od nás a nasávajú. Takže bola by som veľmi rada, keby sa ľudia dokázali na seba pozerať ako na nevinných vo výsledku, ale ako na jediných, ktorí so sebou môžu niečo úžasné urobiť. A tým, že keď ja ako matka odblokujem svoje veci, veľa z toho automaticky nejde k mojim deťom a do ďalších generácií. Čiže my doslova dokážeme prelomiť cykly. A toto je úžasná vec a toto je naozaj niečo, čo môže hodne intenzívne a rýchlo meniť životy ľudí. Áno, to je veľká pravda. Lebo vlastne my nevidíme veci také, aké sú, ale takí, akí sme my. Presne tak. A my sme tie filtre nabrali, hej. A naozaj nie je naša vina, že mamka mala ťažký pôrod, hej. Ale de facto, my keď v tom pôrode ako deti sme, my môžeme cítiť emóciu viny a podľa metódy chlapci viac cítia emóciu viny voči matke, lebo tá žena potom zase rodí a de facto to akože oplatí svojim deťom, hej. Čiže ten chlapec sa môže naozaj cítiť vnútorne podvedome obviňovať, že on matke spôsobil tú bolesť. A preto je veľmi dobre sa týchto vecí zbaviť, lebo to dieťa za to nemôže, hej. A keď to pochopíme hlavou a uvoľníme to aj fyzicky, tak takáto konzultácia môže veľmi zlepšiť vzťah napríklad chlapca s matkou alebo dospelého muža s matkou. Hej. My vieme tieto súvislosti použiť na akékoľvek situácie aj na vzťahové. Prečo určitý typ ľudí, prečo práve ten konkrétny človek. Hej. Ja keď sa odblokujem na konkrétneho človeka, môže sa razom stať z neho môj najlepší priateľ, lebo to, čo tam stálo medzi nami, čo nie je v podstate nikoho, len je to výsledok nejakých súvislostí, keď sa to dá preč, tak môže mať toho človeka veľmi rada. A veľa vzťahov sa takýmto spôsobom môže napraviť a zachrániť, hej. Ale aj vzťah rodič-dieťa, hej. Viem, čo sa dialo v mojej vlastnej rodine, keď som si riešila ja vzťahy z mojej línie a tí ľudia o tom nevedeli. To bola úplne iná debata, hej. To bol úplne iný prístup, úplne iná ochota. A to isté platí učiteľ, žiak a tak ďalej, akýkoľvek nadriadený alebo akýkoľvek kolega, hej, alebo trebárs autority sú tiež, by vedela byť debata, čo v nás púšťa autorita od detstva, lebo však v detstve bola autorita mamka a otec, my sme z istého hľadiska automaticky naučení počúvať nejakú autoritu, čo je v poriadku do istej miery, ale ide o to, že do akej miery, hej. Takže krásne sa všetky tieto veci dajú rozuzliť, alebo keď sú dvojičky v brúšku a sú potom medzi nimi problémy v dospelosti, aj s tým som sa stretla, no jasné, keď to jedno trošku silnejšie, väčšie dvojča utlačalo to druhé už v brúšku, nádherne tá súvislosť vyšla, hej, že to druhé bolo stiesnené a naozaj aj v dospelosti sa tie deti správajú tak, že to silnejšie v brúšku je väčšie, je energickejšie, ide do akcie a to druhé utlačané. To bolo pozastavené, hej, a také ubité. Nádherne to vyšlo a tej osobe sa veľmi uľaví, keď si uvedomí, že ja nie som na vine, že nie som taká ako sestra v tomto a chcela by som byť, ale jednoducho to mal mozog takto zapísaný a ja som automaticky šla v živote potom v tom, že ja som tá, ktorá sa prispôsobuje a ktorá je doslova v tej maternici odtlačaná, hej, lebo hneď tí ľudia začnú popisovať, je mi veľmi tesno, nemôžem sa hýbať. A potom si zoberme, ako v živote ja sa dokážem hýbať fyzicky, keď rastiem s pocitom, že mi je tesno a nemôžem sa hýbať. Už máme taký silný program, že až. Hej, ale dá sa ho zbaviť. Neviem, hovorím zrozumiteľne dosť, hej, že ako to vzniká. Preto sú tie prvé roky pre dieťatko dôležité v tom, aby ono vedelo a rástlo, aj keď sú pre rodičov nesmierne náročné, hej, lebo to je non-stop služba, však vieme, aby to dieťatko cítilo, že svet je bezpečné miesto, moje potreby sú naplnené, som milovaný a môžem vedieť, že je o mňa postarané, keď to potrebujem. Hej. A to, čo sa nezadarí, tak sa dá takýmto spôsobom ošetriť naozaj. Hej. A veľmi sa uľaví aj matke, aj dieťaťu, hej, keď sa toto pustí. Napadlo ma spomenúť ešte jeden prípad, keď som mala dieťa, ktoré sa bálo chodiť vonku
tam už bol taký veľmi silný strach z toho, že zachytilo určitú udalosť, keď malo 1,5 roka. Tam ani nejde o to, aká to bola udalosť, ale keď sme odblokovali túto situáciu, samozrejme, že tam bol emocionálny prejav aj u matky, ale aj jej sa uľavilo, tak som sa potom dozvedela, že to dieťa preložili na školu pre nadané deti. Tým, že sa prestala báť a ten strach o niekoho prerastol na strach o všetkých členov rodiny a potom prerastol ešte do širších, hej, lebo tá emócia rastie. Ja keď sa bojím niečoho a to neporiešim, tak sa začnem postupne báť viac a viac vecí a ľudí. Takže to dieťa, keď sa prestalo báť, tak sa ukázalo, že má úplne iný potenciál, aký bolo schopné prejaviť vtedy, pretože bolo obmedzené strachom. Hej, to sú úplne nádherné veci. Mm-hmm. Áno, veď to. Máme tu ešte komentáre a otázky, Deniska. Môžeme sa presunúť k tomu. Marik píše, úžasná múdrosť vás ide, Deniska, krásna ľudskosť a prirodzenosť v tom, čo hovoríte a robíte, bdela pozornosť prítomnosti. Toto my potrebujeme, takých ľudí, ako ste vy. Ďakujem, veľmi ma toto teší. Som veľmi rada, že sa mi darí podávať veci takým spôsobom, aby sa nikto necítil horší, lebo hej, a to nemôžeš, no a to si takto urobila, tak teraz je taký následok. Nie, do tohto sa sklzne veľmi ľahko. Som veľmi vďačná za túto odozvu, že sa mi to už pomerne darí robiť takýmto spôsobom, aby teda som vzbudzovala skôr túžbu s tým niečo robiť. Nie sa ešte viacej zapuzdriť a zacykliť v tom, čo je pre nás nepríjemné, lebo s touto otázkou, respektíve s týmto komentárom možno súvisí veľmi silné to, že človek, keď príde pracovať metódou One Brain, potrebuje mať v sebe určité odhodlanie na to, aby bol ochotný pozrieť sa na to, čo mu v minulosti vadilo a čo bolo nepríjemné. Je nutný tento pohľad. Ale tým, že je metóda jemná a my svalovým testom testujeme tú jemnosť, či je človek ochotný to robiť jemne, my dokonca na začiatku testujeme, či máme povolenie pracovať, to znamená, že je človek na to vnútorne pripravený. Čiže keď by ťa Zuzka poslal muž a ti to prikázal a ty prídeš, viem, že by sa to u vás nestalo, ale povedzme, hej, a ty prídeš kvôli nemu a nie si o tom presvedčená, nás to nepustí. Ja s tebou nič robiť nemôžem. Čiže metóda je nesmierne rešpektujúca voči človeku, hej. Príde matka s dieťaťom a to dieťa nechce. Nedá sa. Jednoducho, ja potrebujem, aby aj to dieťa bolo ochotné s tým problémom niečo urobiť a sa ho zbaviť. A aj to dieťa podvedome vie, že ono pôjde na chvíľu do niečoho, čo sa mu nepáči, ale že to za to stojí. Hej? Že jednoducho je to len chvíľka, lebo ten proces držania hlavy trvá maximálne pár minút a môžem povedať, že nech príde človek s akýmkoľvek problémom, keď odíde, je usmiatý. Sú situácie, keď mi ľudia povedia, že ako keby našlapovali na iné nohy a mali iné topánky, tak sa odľahčia. Po seknutí v krížoch človek odchádzal a chcelo sa mu tancovať, tak veľmi sa tá energia v nás rozprúdi a dostane sa do rovnováhy. Toto závisí od rôznych okolností, od pripravenosti, od situácie a tak ďalej. Ale naozaj sa nestalo, aby neodchádzal človek spokojný a usmiatý. Proste toto sa nestane. Hej? Mm-hmm. A toto si myslím, že nie je úplne pri každom spôsobe riešenia až takýto efekt, lebo zažila som a vyskúšala som všeličo, som zvedavá, hej, odjak živa ma takéto veci bavia a priťahujú a keď som sa aj pozrela potom do iných metód a tak vždy som si povedala, toto je na tejto metóde super, toto je výborné, ale aj tak ostávam verná tomuto a sústreďujem sa hlavne na toto, lebo tu vieme sa dostať z nejakej strany k akémukoľvek problému, keď ten človek je tomu otvorený. Hej. Nič iné netreba, len aby bol človek ochotný. Áno, chcem to riešiť a som ochotný ja osobne preto niečo urobiť. Lebo pracuje klient a toto sa mi páči. Ja v podstate, ja som v tom úplne, že nevinne. Hej. Áno, že slobodná vôľa a odhodlanie. A ešte tu máme otázku. Zuzi píše, pri metóde, či sa pracujeme s konkrétnym problémom, ako spomínate ako príklad alergiu? Pýtam sa na to preto, že niekedy nevieme, čo nám je. Proste cítime, že nám nie je dobré, ale nevieme, čo konkrétne nám vadí. Ako pracujeme s týmto? A ešte by som sa chcela opýtať, od akého veku je metóda odporúčaná, lebo malé bábo máme a nepovie, čo mu vadí. Možno to bolo spomenuté, ale nezachytila som to. Ďakujem.
Výborná otázka, nebolo to spomenuté. Takže čo sa týka témy, často príde človek s konkrétnou témou, trebárs je to nejaký zdravotný problém, aj keď my neriešime konkrétne to zdravie, ale my riešime emóciu, ktorá ten problém spúšťa, tým, že telo potom na tú emóciu reaguje. Toto by som chcela zdôrazniť. Ale naozaj niekedy príde človek aj s tým, že celkom presne nevie. Tak vyzerá to tak, že porozpráva, čo všetko nevie, čo mu v živote vadí, a dostane pomocné otázky, teda čo by vlastne chcel a čo by nechcel. A my tých odpovedí a z toho, čo klient povie, vieme veľmi pekne nájsť, čo by vlastne chcel riešiť. Pokiaľ je tých problémov na riešenie viac, metóda je prepracovaná tak dobre, že my vieme hľadať prioritu. Hej, že povie, treba 5 problémov, tak svalovým testom hľadáme prioritu v danej chvíli, čo je pre klienta najlepšie, ísť cez akú tému, ale vždy sa stane, že všetky tie témy medzi sebou súvisia a veľmi často, keď vyriešime tú prioritnú tému, vyriešime aj tie ostatné, pretože sa veľmi pekne ukáže emocionálna súvislosť všetkých tých ostatných tém. Hej. Takže je to takto. Čo sa týka maličkých detí, v podstate neexistuje vekové obmedzenie. Deti sú testovateľné, keď začnú sedieť a loziť, lebo už nadobúdajú svalový tonus. Nepovedala som dôležitú vec, že metóda je často označovaná ako kineziológia, ale pozor, nie sme kineziológovia, aj keď používame kineziologický svalový test, a pracujeme hlavne so svalmi, ale metóda nie je kineziologická, je vzdelávacia, ale tým, že my vieme testovať cez človeka druhého, čiže matka drží na rukách to dieťa a ja keď testujem matku, ja testujem vlastne tú koncovú osobu, čiže ja testujem to dieťa. Čiže môj najmladší klient bolo 8-týždňové dieťa, riešili sme opakované zápaly očka a zároveň sa vyriešili aj zápchy. Čiže vekové obmedzenie neexistuje. Takisto sa dá robiť, proste neexistuje. Jediné obmedzenie je, keď človek berie antidepresíva chemického pôvodu alebo keď chodí na chemoterapie. Vtedy sa táto metóda neodporúča, pretože by to mohlo byť pre človeka náročné, ale vo všetkých iných prípadoch je to úplne je to fajn, pretože robíme pretesty, kde sa pýtame, či máme povolenie, robia sa určité korekcie, aby sa človek naladil, či je človek ochotný sám voči sebe byť jemný, hej, či je ochotný prijať tieto výhody a keď prejdeme cez všetky tieto testy, tak človek už má určitú časť problému energeticky vyriešenú, že už dochádza vtedy k úľave a potom vytestujeme vek, príčinu, príbeh, chytíme hlavu, uvoľníme to, nastane nesmierna úľava a pochopenie problému. Takže vlastne som to pochopila správne, že vlastne keď matka drží to dieťatko, babetko, tak ty to sleduješ vlastne na matke, na jej svalom. Áno, to máš ako keď sa chytíš v zásuvke a trasie toho posledného, hej? Toto je princíp. Dá sa pracovať aj so zvieratami, hej? Mám dosť veľa zvierat a naozaj všeličo som si vyriešila už aj zvierat, keďže tiež majú emócie a zvieratá veľmi často odrážajú majiteľovi jeho problémy, tak ako to deti odrážajú rodičom, hej? Mala som sa v takom stave, že som si myslela, že zdochne za 2 hodiny. Problém bol môj. Na druhý deň bol pes v poriadku. Odblokovala som seba. Lebo spolu žijeme. To som si všimla, že dokonca aj nádory, keď má pes, musí spozornieť majiteľ, lebo som si všimla, že to dosť súviselo v našom okolí. Áno, súvisí úplne všetko v našom okolí spolu súvisí, hej, že je to tak a my tie súvislosti vieme sa učiť vidieť. Hej. Presne tak, ako napríklad ja odblokujem svoju nesmelosť, a idem do mesta trebárs a zistím, že ľudia sa mi viac prihovárajú, lebo ja už ich podvedome neblokujem. Ja som nesmelá, ja sa vás bojím, dajte mi pokoj. Sú voči mne o mnoho otvorenejší a prístupnejší a milší, hej? Aj takéto veci sa dejú, alebo vidím, že ma oveľa lepšie rešpektujú. A vôbec nič nemusím povedať, ale to je presne to, že sme s niekým a ten človek nemusí nič povedať a my už niečo podvedome zachytávame, hej? Toto je dávno jasné už aj psychológii, že tam niečo je a my sa práve touto metodou do toho niečoho dokážeme veľmi krásnym spôsobom dostať. Hej. A ešte sa Zuzi pýta, takže či je vlastne po odblokovaní efekt trvalý, alebo sa môže stať, že ak sa znovu dostanem do nejakej stresovej situácie, treba úplne iné, ako som riešila predtým a ten istý problém sa môže vrátiť?
Zase vynikajúca otázka. Vidím, že zúčastnení ľudia veľmi dávajú pozor. Takže sú také 3 možnosti. Je dosť často, že efekt je trvalý a okamžitý, že vidím von a je po probléme. Uvediem možno príklad, dobre, nejdem uvádzať príklad, lebo zase to bude dlho. Takže efekt môže byť trvalý, okamžitý. Efekt môže byť postupný, že sa mi situácia zopakuje s tou emóciou a ja zistím, že už mi to vadí menej. To znamená, že z toho idem von, lebo mozog potrebuje minimálne 3 týždne na to, aby sa automatická reakcia zmenila, lebo cieľom metódy je zmeniť automat. To znamená, že predtým som sa bála pavúkov, už len slovo pavúk mi robilo zle a teraz, keď ide pavúk okolo mňa alebo náhodou sa ma dotkne, mi to vôbec nevadí. Až takto vieme automat zmeniť. A potom môže sa stať aj to, že niekedy sa to vráti. Môže sa to vrátiť, to znamená, že neodišli všetky vrstvy a že sa ešte treba problémom zaoberať. A tu je tá výhoda metódy, tá vzdelávacia časť, že aj keď sa to vráti a my si to uvedomíme, že sa to vrátilo a my si dokážeme zhodnotiť, v čom je to podobné, ako to predtým, niekedy toto uvedomenie stačí na to, aby ten zvyšok odišiel. Hej? Lebo naozaj niekedy, keď si len povieme, a toto dám pomôcku všetkým, ktorí nás počúvajú, keď sa cítime blbo, hej, a máme snahu, a však mám myslieť pozitívne a začnem si nahovárať, však pozitívneho myslenia umelého je všade veľmi veľa, a však nič si z toho nerob a bude dobré a to zvládneš, do istej miery to funguje. Áno, ale keď tá miera prekročená a ja sa cítim vnútorne zle a ja sa cítim pre niečo blbo a ja to mám vyriešiť a ja sa budem ukecávať, že mne nič nie je, tak to nedopadne celkom dobre a mne bude ešte horšie. Ale čo pomôže? Normálne si poviem, je mi blbo. No je mi blbo, okamžite. Fakt, to je pár sekúnd a je človeku lepšie. Ako náhle my si uznáme svoj pocit, už sme spolu sami v sebe, celý prepojení, hej, je mi blbo, no. A prečo mi je blbo? No, lebo, hej, a vieme sa k tomu tam dostať nejakému spôsobu, hej. Nedávno s kamarátkou sme telefonovali, no mala som taký blbý deň, asi 3 hodiny do obedu, nevedela som sa toho zbaviť, už, hej, nervozita, tak som jej zavolala, aký má deň ona, lebo niekedy to neovplyvníme a proste deň je blbý všeobecne, hej, sú rôzne vplyvy. A hovoríme, aký máš deň? A ona mi hovorí, mám deň nepoviem túto slovo, hej. A ja hovorím, ja mám tiež takýto deň. My sme sa začali smiať a toto úplne stačilo na to, aby sme zvyšok deň prežili pekne. Prečo? Lebo sme si obidve uznali, že máme deň na niečo, vyvolalo to smiech, čiže my sme prijali svoju emóciu, my sme pocítili, že tú emóciu má aj niekto iný, to znamená, že sme sa prestali obviňovať, že ja som na vine, že mám blbý deň a mala by som so sebou niečo robiť, lebo obviňovať sa sme naučení od malička nechtiac a sú to veľmi silné modely pocity viny. Takže nám sa tak uľavilo, že sme sa chytro rozhodli, že už zvyšok dňa takýto blbý mať nechceme a absolútne problém zmizol. Hej? A to bola... V podstate my sme za pol minúty vyriešili svoj problém. A vôbec ma nezaujíma teraz, prečo som ten blbý pocit mala, jednoducho odišiel, nezostala som v ňom, hej, bol veľmi rýchlo rozpustený, hej, akože to... Na to nezabudnem, ako sme sa začali smiať a bolo nám fajne. Čiže aj takto maličko stačí, že buď to poviem niekomu, kto viem, že mi nezačne dohovárať, čo mám robiť, že len to uzná, aha, no to máš náročné, toto stačí dieťaťu, toto je náročné pre teba, no toto je blbý pocit. A vedieť to povedať sama sebe, hej, ja som teraz taká naštvatá do hája, taká som naštvatá, to povedala, hej. A stačí niekedy, že to sama pred sebou poviem, čo by som mu povedala, a doslova to vyfučí, hej, to natlakovanie vyfučí a potom zistím, že mi to nevadí, že som si to brala príliš osobne, alebo mu to poviem, ale už mu to poviem pekne, citlivo a ten človek sa nerozčúli a vyriešime to. Čiže my keď zachytíme stresovú emóciu vtedy, keď prichádza a nenecháme sa s ňou prevalcovať, ale si ju dovolíme uvoľniť nejakým spôsobom. Niekedy je to, že si idem zabehnúť, alebo ju rozchodím. Hej, rozchodiť to, však to je normálne také zo starých čias, však to môžeš rozchodiť. Áno, veľa vecí môžeme rozchodiť, keď popri tom si nebudeme tlačiť do hlavy hlúposti, ale budeme si jednoducho uvedomovať, som naštvatá. Keď som bola nie tak dávno v niečom nahnevaná, tak som chodila po dvore a po 3 kolečkách, keď som si hovorila, že som prítomná, to znamená, že som naštvatá, ale zároveň si uvedomujem, kde som
som si potom uvedomila, že už to nerobím a že vlastne nemám problém. Hej? Lebo som to rozchodila, dala vonku a nespadla do toho systému presvedčenia, nespadla som do automatického správania. A toto sa dá naučiť. Deti sa to dajú naučiť. Hej? Lebo naozaj je jednoduchá v princípe. Hej? Veľmi dôležité je vlastne byť tým vzorom, lebo keď ten rodič vie narábať s emóciou, tak to dieťa to kopíruje. Ja to aj vidím v tých rodinách, že kde sú rodičia takí kľudnejší, pokojnejší a deti sú kľudnejšie, kde sú takí výraznejší, hlasno sa rozprávajú, emočnejší, tak aj deti sú také emočnejšie, že to všetko kopírujú. Presne tak, zase si dala veľmi dôležitú poznámku, lebo ja keď netajím svoje emócie pred dieťaťom, ale sa ich snažím skôr poľučtiť, aby som dala hnev najavo ľudský, aby som nezačala zúriť, ale ho nepotlačala, tak ono sa učí, že je to v poriadku dať to najavo. A keď niečo prepísknem a trebárs sa stane, že on si to trošku odskáče, samozrejme, že ma to veľmi mrzí, ale hneď mu idem vysvetliť, vieš, mňa nahnevalo toto a toto a spojilo sa mi to s niečím podobným s tvojím, ale priorita môjho hnevu je môj problém, s týmto to s tebou nesúvisí, tak on sa tak naučil tieto veci vnímať, že ja mu toto vysvetlím, on sa na mňa pozrie a potom ešte doloží nejakú ďalšiu súvislosť, hej, lebo tak a vtedy sa stalo to a to, alebo sa dialo toto, hej. A má v tomto úplne jasno a preto, keď trebárs sa stalo, nedávno bol nejaký veľmi maličký zdravotný problém, ktorý bol aj predtým a sme riešili odblokovaním a hovorím, pamätáš sa, vtedy, keď sa ti toto stalo, vieš, aký bol problém? A on mi povedal, hej, si ma vtedy... si bola vtedy na mňa pred inými nepríjemná, si ma ukrivdila, hovorím, áno, neovládla som sa, lebo mňa vtedy prevalcoval strach, došlo k nejakej situácii a bola som voči tebe takáto a vtedy sa ti stalo toto. O 2 hodiny bolo po probléme, nebolo treba ani odblokovať, jemu stačilo uvedomiť si, že to nie je jeho chyba, že vtedy bol pod tlakom, že takto sa na jeho tele prejavuje určitý druh tlaku, len si to uvedomil a to uvedomenie stačilo na to, aby to odišlo. A toto je úplne nádherné, hej, že len keď si uvedomíme, že sa niečoho zlakneme a my si vtedy uvedomíme, že zlakla som sa a nezačnem rozvíjať ďalej tie katastrofické scenáre, lebo už idem v tom automate, ale si len uvedomím, že zlakla som sa, nádych, výdych, dôležité je dýchať, lebo v strese okamžite prestávame dýchať a nádychom prerušujeme to kolečko stresové, hej, nádych, výdych a potom si, no dobre, ale to teraz nemusí tak vôbec byť. Tak, ako to bolo vtedy. A už som z problému vonku. A nebudem si nahovárať sama sebe a teraz sa mi to určite nestane, lebo takéto záruky my si dať nevieme, ale pripustím si, to bolo vtedy a teraz to tak vôbec nemusí byť. Hej? A môže to dopadnúť oveľa lepšie. A vieme, že väčšinou veci naozaj dopadnú lepšie, ako si my v hlave vyfabulujeme. Hej? Toto už pustí aj rozum. Čiže vôbec sa to nemusí stať. Hej, som zmokla, mi začala byť zima, smoknúť, prechladnutá a toto a ochorieš a prechladneš. A som si povedala hneď, nie, ja neprechladnem, ja som odolná. Vôbec ja nemusím prechladnúť. Moje telo toľko to zvládne. Okamžite mi bolo fajn. Dokonca som sa aj snažila o to a celkom sa mi to aj darilo, že však mne vôbec ani nemusí byť zima, keď zmoknem. Veď človek vydrží veľa. Hej. Keby som sa začala klepať, 100% nemám o 2 hodiny nádchu. Určite. Poznáme to. A ja som to aj videla na sebe, aj keď som mala nejakú stresovú situáciu, tak som sa ráno zobudila s plným nosom a to bolo čisto z toho stresu. Takže presne si hovorila, že vlastne väčšina takýchto ochorení, hej, tak je vyslovene stresových. Áno, naozaj drvivá väčšina, hej, či akutných, či takých dlhodobejších, lebo ja keď príjmem presvedčenie, že s mojím vekom už budem musieť mať okuliare a už začnem horšie počuť a tak ďalej, hej, tak sa mi to potom naozaj aj začne diať a my si naozaj dokážeme kvalitu života nesmiernym spôsobom zlepšiť, keď týmto veciam nepodľahneme, lebo začneme mať za vzory ľudí, ktorí napríklad v 80-ke behajú maratón, hej? Začneme tomu veriť, že to tak môže byť, alebo človek, ktorý má prerušenú miechu, dokáže chodiť, lebo on vedel, že sa z toho môže dostať a telo to urobilo tak, že urobilo ten prepojovací kanálik mimo, hej? Neviem, ako sa ten pán volá. Takže naozaj naše telo dokáže veľmi veľa a tu sa mi žiada povedať niečo z knihy Thomasa Vernyho Mysel celého tela,
naozaj, keď si zoberieme len také kožné bunky, tento pán, ktorý je v 86 veľmi vitálny, on z Kanady išiel do Prahy na jar, hej, však to je celkom dlhá cesta, on to v pohode zvládol, on ten kongres celý tam zvládol, bola som na ňom online, tak tam vysvetľuje také veci, ako kožné bunky migrujú po tele a oni hľadajú opravené miesto, však vieme, že sa rana zahojí, ale oni to nerobia len kožné, my keď máme v tele nejaký problém, tak tie okolité bunky tej bunke začnú pomáhať a začnú ju riešiť, hej, a my vôbec nič nemusíme robiť a my o tom vlastne často ani nevieme. My vlastne potrebujeme telu v prvom rade poskytnúť podmienky na to, aby samo seba zregenerovalo. A zase život nejde proti životu, čiže je to aj logické a to je o tom, že ja už keď som unavená a budem sa tlačiť robiť ďalej, tak idem proti sebe a začnem čerpať svoje rezervy a to telo už sa potom regenerovať nevládze. Preto je veľmi dôležité nájsť v sebe ten súlad a dokázať si ho v živote uplatniť odkiaľ pokiaľ, koľko robím, koľko spím, čo všetko si doprajem, hej. Vidieť jednoducho na sebe, čo potrebujem, aby som sa do vecí netlačila. Lebo vlastne tu na spodku tohto úplne geniálneho nástroja máme voľba a nie voľby, hej. Ide o to, aby my sme v živote robili čo najviac svojich volieb, lebo vtedy sa cítime dobre. Nikto nechce byť bezmocný a nikto nechce robiť to, čo robia iní ľudia. A to nie je o tom, že ja budem robiť iba, čo chcem, lebo my môžeme svoje voľby dosiahnuť rešpektujúcim spôsobom. A veľmi dobre to vieme naučiť aj deti, ale vieme ich to naučiť vtedy, keď to naučíme my seba. Hej. A seba to vieme naučiť vtedy, keď sa zbavíme tých určitých presvedčení, čo by sme mali a nemali. Hej. Toto je pre mňa slovo, ktoré ma tak vie ako, že ešte to by si mala a nemala. Hovorím, a čo by som ešte tak mala podľa teba? Hej, a teraz mi povedz, prečo by som toto ja mala urobiť, pretože to ty chceš. Hej, prečo by som ja mala teraz jesť obed, lebo sa teraz uvaril. No, akože prepáč, nie som hladná, zjem ho na silu a bude mi z neho zle. Ja si ho o 2 hodinky zohriem, keď bude mať chuť. Hej. A to nie je, že neúcta, hej, ale jednoducho. A my takto ideme proti sebe v priebehu dňa, keď sa nad tým pozastavíte, koľkokrát v priebehu dňa ideme proti sebe, lebo to niekto od nás očakáva, alebo ideme v tak rýchlom tempe, že my aj niekde trošku vnímame svoje potreby, ale ich potlačame. A tak to vznikne, že sa nenapijeme, keď sme smední, hej, a tak ďalej. Nejdeme na WC, keď potrebujeme, lebo nemáme čas, hej. A dosť dlho napríklad som sa zbavovala aj toho 13 odučených rokov, plus roky školské. Je veľa rokov, keď bol za ušami zvonček a presne načasovaný režim dňa, hej, z veľkej časti. Nie je ľahké potom vystúpiť a urobiť si svoj vlastný harmonogram. Až som sa potom na seba hnevala. Máš svoj čas vo svojich rukách a ty si to nevieš užívať. Som zistila potom na sebe, že si neviem užívať to, že som vo veľkej miere pánom svojho času. Tak som sa začala na seba hnevať. Potom som si uvedomila, že však zvonček, však ja som niekedy 5 hodín nešla čúrať. Lebo bola zodpovednosť, lebo tie prestávky na to nevydali. Hej. A telo si zvyklo veľmi rýchlo. Niekedy je to fajn vedieť zadržať. Hej, my nehľadáme žiadny extrém, niekedy je to fajn a občas to urobím, už keď som vošla do tejto témy, občas to urobím aj zámerne, aby som sa trénovala, že keď sa nedá hneď ísť. Ale zase to teraz, ale robím to vedome, hej. Teraz sa idem potrénovať svaly vnútorné. Áno, presne. V živote sa nás aj málo ľudí pýta, že ako sa cítime. Väčšinou sa pýtajú iba, či máme všetko hotové a vlastne človek potom ani sebe nedáva tú otázku. Presne tak. A potom je tu otázka kvality práce, keď ja robím to, na čo nemám chuť a čo nevládzem, potom tak tá práca vyzerá. A zase to nie je o tom, že ja od rána do večera robím, čo chcem, aby si nemysleli, hej, poslucháči alebo diváci, ale sú veci, ktoré urobím, aj keď sa mi nechce, ale nie je ich tak veľa, aby som sama seba znechutila, pretože veľmi veľa vecí my môžeme odložiť na neskôr, a dosť veľa vecí my naozaj urobiť nemusíme vôbec. Len si to potrebujeme pripustiť. Hej? My môžeme zmeniť plán, keď sa to nehodí. Lebo ísť na dovolenku, keď si vyklbíte palec na nohe, lebo sa vám nechce a potom našlapať 30 kilometrov za 2 dní, hej, to sa stalo mne. Potom je ten výsledok, že ma bolelo aj koleno, aj bedrový klb, akože tak som sa poučila. Hej? Takže my naozaj veľa vecí môžeme zrušiť, ale vtedy je dôležité si to ošetriť vo vnútri, aby sme si to nevyčítali
aby sme vedeli, prečo to zrušiť a zmeniť ten plán bolo lepšie, lebo zase sme učení, že treba dodržať slovo a keď sa niečo naplánuje, tak to má byť. Áno, samozrejme, ale nič neplatí na 100% a sú situácie, keď je plán zmeniť doslova dobre a môže to trebárs zachrániť život. Hej. Ja mám naplánovanú nejakú cestu a som z niečoho nenormálne rozhodená. Vtedy doslova sa nám zužuje priestorové videnie. Keby sme sa pozreli do zrkadla, my máme jednu zreničku vyššie ako druhú. Čo sa stane? No nevidím to auto z boku. Tak si nesadnem za volant, hej. Ale čo sa môže stať? Že my naučení musíš a dáš to a ideš a ty si predsa dobrá, však ťa to naučili, že to urobíme a nechcem to už ani len povedať, hej, a potom sa naozaj môže stať niečo také, že treba sa stane aj nejaký úraz, ani úrazy nie sú náhodné, hej. Prečo my zrazu stratíme takú koordináciu a prečo ja sa zrazu podkýnam a nevidím si zrazu pod nohy alebo do niečoho narazím a tak ďalej, hej. Ako ja som si prešla všeličím aj úrazmi, aj kadejakými problémami, hej. Takže hodne sa učím sama na sebe a ako sa tomu vyhýbať a fakt sa dá, hej. No, presne tak. Nádherne si to všetko zhrnula. Dneska už sa si blížime k takému záveru však. Už sme vlastne zodpovedali všetky otázky. Za čo ďakujeme všetkým, čo nás sledujete. Čo by si odkázala tak na záver, ako taký odkaz od srdca pre našich sledovateľov? No, čo by som odkázala, že nebojme sa robiť to, čo potrebujeme a chceme. Máme na to právo. Je to náš život a to, čo nevieme vrátiť, je čas. Nevieme si ho ani nejako nadrobiť. Môžeme ho stratiť a je to niečo, čoho my môžeme byť vládcami do istej miery, čo si môžeme my sami dovoliť a fakt je to o nás. A všetko to, čo sa v ľuďoch, ktorí to počúvajú teraz alebo budú neskôr spúšťať, čo sa všetko nedá, a však sa povedalo a v tomto a také obmedzenie a také spoločenské obmedzenie a také zákony a také príkazy, všade sa dá nájsť niečo, keď môžeme urobiť po svojom, keď nie úplne všetko, ale môžeme urobiť po svojom aspoň časť. Hej? Lebo také moje motto je robiť v súlade so sebou a robiť to po svojom. A toto môžeme urobiť naozaj takmer vždy. A ten kúsok, keď sa to nedá, zase môžeme urobiť po svojom v tom, že ja sa rozhodnem, že dobre, toto síce ma teraz nebaví a sa mi to nepáči, ale je to pre mňa v tom a v tom užitočné, a tým pádom ja robím automaticky svoju voľbu a ja som sa rozhodla urobiť niečo, čo ma nebaví, lebo to má pre mňa zmysel. Čiže de facto zase robím to, čo chcem. Hej? A my dokážeme dať tento princíp svojej vlastnej slobodnej voľby už naozaj všade. Hej? No dobre, idem s tebou, keď tak veľmi chceš, hej? Lebo viem, že treba, by sa dieťa bolo sklamané, nahnevané, smutné, ale nejdem preto, aby som sa vyhla nejakej konfliktnej situácii, ale idem preto, lebo nájdem v sebe nejakú tú ochotu, aby som to pre neho urobila, aj keď sa mi nechce. Čiže zase robím svoju voľbu. A tam potom rozoznávam tie hranice, keď príde situácia, že nie som ochotná urobiť pre nikoho nič, lebo by mi to nejakým spôsobom ublížilo. Ale poviem to bez výčitek, prepáč, mne sa toto teraz nehodí, hej. Ja toto teraz takto nemôžem, mne to teraz takto vadí. A má to obrovský zmysel, pretože ja keď uvarím jedlo a sa veľmi do toho donútim, aj tak ho tí ľudia nezjedia, nechutí. Čiže my naozaj, čo by som povedala na záver, my môžeme naozaj veľkú časť života žiť so svojimi vlastnými voľbami. A je to veľmi krásne a potom nás obchádzajú rôzne problémy. A to je tá autentickosť, hej, to je to byť sám sebou. Ale tak naozaj, tak z hĺbky duše mám rada slovo, hej, že z morku kosti. A teraz sa mi nechce vstať a síce som chcela dnes upratovať, ale mne sa tak dobre leží. A čo sa potom udeje, predsa len ešte dodám, potom sa udeje to, chcem začínať tam, kde končím, musím, že si položím pol hodinku a potom zistím, že vlastne mne sa upratovať chce a upracem to s radosťou, upracem to dobre, upracem to rýchlo, mám veľmi dobrý pocit, robím si program robiť veci s radosťou a s ľahkosťou, tým pádom, keď to tak robím, ostane mi kopec času a potom sa ešte cítim oveľa lepšie. A však predsa som si splnila plán, ale som sa do neho nenútila.
A vytváram si svoj vlastný podvedomý program, že nenútim sama seba do toho, čo práve nechcem. Takže asi tak. Môžeme robiť to, čo chceme. Môžeme. Len si to dovolím. To je krásne, lebo toto si ozaj málo kto uvedomí. No, mozog tak funguje. Hej. Ľavá dominantná hemisféra je silná. Hej. Naozaj môžeme väčšinou povedať, to nie je ja, to je môj mozog. A potom to začať zmeniť. Lebo keď zistíte naozaj, hej, že ste len slovo pavúk nemohli počuť a potom máte niekde je kvopka a vôbec to s vami nič neurobi, to je veľmi krásne. A potom môžem ísť do lesa a nebojím sa, že ráno vstanem a bude pavúk v rožku izby. O čo je lepší život, hej? Lebo aj fóbie vieme riešiť. V podstate naozaj čokoľvek. A veľmi dobre sa dajú riešiť. Úžasné je to poznanie, že kto chce riešenie, ten ho nájde. Presne tak. Presne tak. A OneBrain nám pomôže nájsť cestu k tomu riešeniu môjmu vlastnému, ideálnemu, k mojej dokonalej afirmácii, k tomu, čomu ja verím, čo ja potrebujem a krásne afirmácie potom ľudia povedia tie svoje vlastné, hej, ako čo bude mať ako mentálny rozhovor, ja si vždy pomyslím, bože, akú krásnu vec som zase počula a ten klient, aké krásne riešenie mi doniesol. Hej. A je jeho, nie je moje. Lebo ja nikdy nepoviem, čo človek má a nemá robiť nikomu. A toto sa mi na metóde veľmi páči, hej. Človek si sám nájde, že no tak možno by mi robilo dobre, keby som začala chodiť behať. Baví vás chodiť behať, hej, aby sme rozhýbali telo. Hej, keď som chodila behať, tak som sa cítila veľmi dobre. A už sme v dobrom pocite a už sme vo vlastnej voľbe. Tak začnite behať. A popri tom si občas spomente, že to chcete mať takto. Uvedomenie si. Joj, tak ďakujeme krásne, Deniska. Pre mňa to bol úžasný rozhovor. Tuším, že si nám práve zmizla. Takže už asi aj StreamYard dáva najavo, že by sme mohli pomaly ukončiť. Takže veľmi pekne ďakujem všetkým, čo ste nás sledovali, aj čo ste sa pýtali. Budem sa na vás tešiť najbližšie vo štvrtok, kde si povieme, aké najčastejšie chyby robia rodičia, čo sa týka zdravia detí. Takže štvrtok o 12:00 a vlastne tým pádom sa s vami lúčim. Ďakujem aj v mene Denisky a vidíme sa na budúce. Majte sa krásne. Ahojte, papa.